pondelok 21. decembra sme boli pozvaní do riaditeľne spojenej školy pri príležitosti odovzdania finančného daru. Rodičia malej Klárky Bielčikovej si prevzali darčeky a finančnú hotovosť, vyzbieranú počas vianočnej burzy, ktorú pripravili pedagógovia, rodičia a žiaci spojenej školy. Takže čo sa týka burzy, ktorú sme, vianočnej burzy, ktorú sme organizovali, ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať za zvládnutie, príprav a aj realizácii pani zástupkyni Centra voľného času, pani Veselkovej, pretože naozaj to, ako to pripravila, ale hlavne, že sa tomu venovala spolu s školským klubom detí a s pani učiteľkami na prvom stupni, bolo veľmi dôležité, pretože v podstate sa skoro všetko predalo a všetky veci, ktoré boli v tejto burze, splnili ten účel, za ktorý sme sa tu dneska všetci stretli. Takže ďakujem veľmi pekne. My sme tento rok chceli mať vianočné trhy, tak ako minulý rok, Klárka, ale pretože tento rok sa nedalo, tak sme sa rozhodli, že urobíme takú burzu, kde sa predávali rôzne veci, ktoré vyrábali detičky, tvoji kamaráti zo škôlky, zo základnej školy, zo základnej umeleckej školy, pani učiteľky im pomáhali. No a potom sa to všetko predalo tým, ktorí chceli si urobiť radosť na Vianoce, a my sme sa rozhodli, že chceme urobiť radosť tebe, a preto všetko to, čo sa vlastne na tej burze predalo, tak vlastne do tejto taštičky, ktorá ti perfektne pôjde k tomu, ako si področená, sme ti dali peniažky, ktoré vlastne budú slúžiť na to, aby maminka s ocinom ti kúpili všetko, čo potrebuješ. Takže to potom máš od všetkých detí a od pani učiteľov a pani učiteľiek z celej školy. Z materskej škôlky, zo základnej umeleckej školy, aj zo základnej školy. Dobre? Tak ti to dám pre maminu. Nech sa páči a taštička bude tvoja. Dobre? OK? Dobre, dúfam, že ti to urobí radosť. Za maličko. Milí rodičia a milá Klárka. Ja zastupujem spoločnosť Neostav. My sme stavebná firma, ktorá pôsobí hlavne v Českej republike, a majiteľom tejto firmy pán Neško pochádza z Veľkého Rovného. No a tento človek má veľké srdce, tak preto sa rozhodol, a keď sa dopočul o Klárkyných trampotách, že niečo potrebuje, tak sa rozhodol, že trošku vám pomôže takisto si časom, aby ste dokázali ako tak si pomôcť ešte aj vlastne tým protézam na ortopedické pomôcky. A túto dobroty pre Klárku malé a veľké pre rodičov. Ďakujem. Klárka, ty som ešte zabudol, aby som mal teraz aj niečo, dobre? Lebo to si ostatné rozbalíš až doma, dobre? V prvom rade chcem povedať, že sme veľmi milo prekvapení, zaskočení a dojatí zároveň z toho, čo sa tu všetko stalo, ako nám pomohli ľudia, ktorí nás sotva poznajú, a že sa vlastne takáto veľká akcia strhla z jednej vety, ktorú som povedala našej asistentke Mirke, ktorá sa o Klárku stará počas pobytu v materskej škole. Chcem poďakovať kolektívu základnej školy, teda spojenej školy, základnej školy a materskej školy pod vedením pána riaditeľa, pani zástupkyni materskej škole, ako aj všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na tom, že táto burza sa mohla uskutočniť, a vlastne, že nám ste sa rozhodli pomôcť. Všetky tieto finančné prostriedky budú použité na dofinancovanie špeciálnych ortéz, ktoré má Klárka aj momentálne na nohách. Sú to ortézy zo zahraničia a hradili sme si ich v plnej výške z vlastných zdrojov. Všetci, ktorí majú zdravotne znevýhodneného člena, dobre vedia, že finančné prostriedky, ktoré musia vynakladať či už na rehabilitácie alebo celkovo na hradenie pomôcok, sú v niekoľkých tisícoch sa pohybujú. Takže ďalej chceme ešte poďakovať aj firme z Česka,
že ste nám vlastne aj vy sa zapojili do tej pomoci pre Klárku a naozaj sme to nečakali a sme vám všetkým veľmi vďační. Na záver by som chcela povedať, že vždy, keď Klárku uvidíte, tak si spomente, že aj vy máte podiel na tom, že môže žiť kvalitnejší a plnohodnotnejší život. Ďakujeme a prajeme požehnané Vianoce.